To je normálne udalosť v tejto zime. Sneží, takýchto dní som nezažil veľa, je to v podstate sviatok. Asi tak, ako keď Subaru predstaví nové auto, v tomto prípade Levorg. Nepredáva sa ich toľko ako škodoviek, ale predstavte si, záujem divákov, čitateľov o toto auto je veľký. Objavilo sa v Čechách a hneď som mal maily. Prosím vás, kedy otestujete nový Levorg? No tak som si musel na to chvíľočku počkať. Myslel som, že snehu bude viac, ale možno dnešný test vás presvedčí o tom, že toto auto vie fungovať aj bez snehu. A keďže so slovom Subaru sa spája aj istá hrdosť, mám pocit, že v Subaru majú byť na čo hrdí. Táto automobilka sa zmenila. Najskôr bola pre nás, pre chlapov, lebo my máme v podstate krv na dvoch miestach a keď sme počuli Subaru, tak sa nám naliala do srdca. Dnes sa na Subaru pýtajú aj ženy. Kedy bude pán Chvála test Levorgu? Napíšu vám do mailu. Poznám Janu z Pezinka, ktorá je učiteľka, dochádza 3 km do roboty a keby tam náhodou nasnežilo, tak musí mať svoje Subaru XV. A práve v tomto je vzácnosť značky Subaru. Ona má svoje korene v rally, je synonymom nezastaviteľnosti a to chcú ľudia využiť aj vo svojom rodinnom živote. Akurát otázkou ostáva pri tomto aute, či tu ostalo niečo aj pre tých pravoverných, pre to srdce. Ak sa zaujímate o Levorg, určite už z internetu viete, že má kompaktný rázvor náprav. Je to taká japonská oktávka a pre subaristov v podstate ide o podvozkovú platformu z Imprezy. Ale tie dlhé previsy sú tu preto, aby vám nebolo ľúto za klasickým Legacy. Ono v podstate už ako aj z názvu vyplýva, je to také ideové spojenie Legacy a Imprezy do jedného. Pretože je to Legacy, Revolúcia a ešte aj Touring. Odtiaľ pochádza ten názov Levorg. Inak je to auto, ktoré využíva tradičnú platformu značky Subaru. Dočítate sa, že má plochý boxerový motor. Neviem, či je niekde napísané, že sú to plynové spery. A tuto máte rozkódované priame vstrekovanie aj s turbodúchadlom. Benzínová 1.6 má výkon 170 konských síl, teda 125 kW, je tu 250 Nm. O tomto zelenom vám nikto nič nepovie, ale v podstate je to nejaká hmota pasta, ktorá je bežná u Subaru, to znamená, nemusíte sa báť, že by sa vám roztrhol chladiaci systém. A toto tu hore na kapote nie je nasávanie, to je prívod vzduchu k medzichladiču stlačeného vzduchu. Levorg začína na cene vyše 26 000 eur, takáto sportka lepšie vybavená stojí vyše 29 000, a čo, priplatiť si tam môžete akurát metalízu, ale to viete aj bezo mňa. Ja som tu o toho, aby som vám povedal svoje vlastné skúsenosti a odpozorované veci zo Subaru Levorg. Tak prvé, čo mi udrelo a čo nevidíte na internete, ako sú nízučko tie dvere. Teraz mám pocit, že otváram Subaru. Nie sú tu bezrámové okná, ale zároveň je tu aj to pekné, by som povedal, také staronemecké alebo starojaponské tónované sklá, taká zelená a neviem, mne sa páči tento druh tónovania skiel. Je tu samozrejme aj pekný športový prach. To auto vyzerá parádne a vy tento prach svojimi nohavicami kvalitne vyleštíte. Za to musím pochváliť nastupovanie na zadné sedadlá, pretože dvere sa otvárajú pod relatívne širokým, veľkým uhlom. A ak vám to v ostatných testoch chýbalo, skomentujem aj sedenie vzadu. Nepáčilo sa mi, že tá predná sedačka je ešte na pomery Subaru vysoko, ale keby šla nižšie, tak si nemáte dať kde nohy. A keď som sa tu oprel prvýkrát, tak som spadol dozadu. Ale potom som našiel páčku, ktorou môžete meniť sklon operadla. Myslím si, že je to celkom zaujímavá vec. A pokiaľ ide o kombík, tak vzadu vás čaká kufor na úrovni o 3/4 na 3. No, 1445, čiže 1445 litrov potom, keď tu nemáte roletu a keď si takto sklopíte
zadné operadlá z batožinového priestoru. Sú to koťuhy, tí Japonci, pretože oni nepovedia, aký to má základný objem. Radšej ten po sklopení sedadiel. Pre mňa je však nad objem dôležité, kde dám našu kolajnicu, pretože moji kolegovia ju nenávidia, ale ja mám slider rád. A pre mňa, ako som ukazoval už aj pri iných autách, je to mierka šírky kufra. A v tomto nám Subaru obstálo na jednotku. A ešte taký zaujímavý detail, pozrite na tú nakladaciu hranu. Vizitka Subaru. Jednoducho, všetko musí byť tip-top. Vidíte to, aj keď zavriete piaté dvere. Príjemnej jazde a jednoduchému ovládaniu stačí v podstate plne funkčný a v tomto prípade aj multifunkčný volant, ktorý tu má tlačidlá na preraďovanie alebo menenie prevodového pomeru. Jeho pravá časť je venovaná tempomatu a prepínaniu jazdných režimov, to znamená inteligentný, ktorý sa sám nejak prispôsobuje, a športový s takou ostrejšou krivkou, ostrejším nábehom. Pravá časť volantu, jednoduché ovládanie multimédií, zdvíhanie telefónu, skladanie, ovládanie stredového displeja. Takto sa mi to páči a dokonca to pridávanie alebo uberanie hlasitosti môže mať aj dvojakú funkciu. A to vybrať si takto zoznam skladieb, vylistovať. Jemu to vždy chvíľočku trvá, ale takto si prejdem skladby a stredným nejakú potvrdím. A zase po chvíľočke sa mi to vráti do ovládania hlasitosti. Jednoducho povedané, za to, ako môžem Subaru ovládať z volantu, mu dávam jednotku, ale za to, ako môžem Subaru LeVork ovládať volantom, mu dávam jednotku s hviezdičkou. Ten pocit medzi šoférom a prednou nápravou a riadením je tu neopakovateľný a verím, že toto auto bude baviť šoférovať bežného užívateľa, ktorý chodí len do práce, manželku, mladého človeka, starého, a zároveň je to miesto, ktoré si užije aj milovník rýchlejšej jazdy, presnej stopy. Akurát na tomto type cesty musíte trošku po sebe v interiéri kričať, lebo je to Japonec a v japonských blatníkoch počujete všetky skálky. Ako náhle ste na hladkej ceste, tak tam ide Subaru ako maslo. Nepočujete motor. Je to možno aj zásluha lineartroniku, teda prevodovky, ktorá kontinuálne mení prevodový pomer a v podstate vždy tam dá tie aktuálne otáčky. Na pomery CVT-čiek je to perfektná prevodovka. Áno, uznávam, vedel by som si tu z takého šoférskeho hľadiska vychutnať aj dobrú manuálnu prevodovku. Jedna vec ma pri tomto aute však predsa len trošku sklamala. LeVork má na to, aby ste si ho mohli na snehu odistiť. Ja som sa chcel rozlúčiť LeVorkom s tohtoročnou zimou. Predstavte si, napadol sneh, máme takéto krásne cesty. Ja som išiel na ešte krajšie cesty, než je táto, a nedá sa. Jednoducho, čiastočne vypnete stabilizačný systém a neprehovoríte to. Pritom cítite, že v tom aute to je... Ja to v tom aute cítim. Je to tam a nedá sa. LeVork je auto, s ktorým prídete domov po celom dni niekde z Bratislavy a večer si poviete... Škoda, že už som doma, mám z toho vystúpiť. Mne by sa to ešte chcelo šoférovať. Oči máte také vyrezané ako Derek od únavy, ale s tým autom sa vám chce jazdiť. To preto, že má perfektný podvozok.
Ak sa zaujímate o Levork, určite už z internetu viete, že má kompaktný rázvor náprav. Je to taká japonská oktávka a pre subaristov v podstate ide o podvozkovú platformu z Imprezy. Ale tie dlhé previsy sú tu preto, aby vám nebolo ľúto za klasickým Legacy. Ono v podstate už ako aj z názvu vyplýva, je to také ideové spojenie Legacy a Imprezy do jedného. Pretože je to Legacy, Revolúcia a ešte aj Touring. Odtiaľ pochádza ten názov Levork. Inak je to auto, ktoré využíva tradičnú platformu značky Subaru. Dočítate sa, že má plochý boxerový motor. Neviem, či je niekde napísané, že sú tu plynové spery. A tuto máte rozkódované priame vstrekovanie aj s turbodúchadlom. Benzínová 1.6 má výkon 170 konských síl, teda 125 kW, je tu 250 Nm. O tomto zelenom vám nikto nič nepovie, ale v podstate je to nejaká hmota pasta, ktorá je bežná u Subaru, to znamená, nemusíte sa báť, že by sa vám roztrhol chladiaci systém. A toto tu hore na kapote nie je nasávanie, to je prívod vzduchu k medzichladiču stlačeného vzduchu. Levork začína na cene vyše 26 000. To je normálne udalosť v tejto zime. Sneží takýchto dní som nezažil veľa a je to v podstate sviatok. Asi tak, ako keď Subaru predstaví nové auto, v tomto prípade Levork. Nepredáva sa ich toľko ako Škodoviek, ale predstavte si, záujem divákov, čitateľov o toto auto je veľký. Objavilo sa v Čechách a hneď som mal maily. Prosím vás, kedy otestujete nový Levork? No tak som si musel na to chvíľočku počkať. Myslel som, že snehu bude viac, ale možno dnešný test vás presvedčí o tom, že toto auto vie fungovať aj bez snehu. A keďže so slovom Subaru sa spája aj istá hrdosť, mám pocit, že v Subaru majú byť na čo hrdí. Táto automobilka sa zmenila. Najskôr bola pre nás, pre chlapov, lebo my máme v podstate krv na dvoch miestach a keď sme počuli Subaru, tak sa nám naliala do srdca. Dnes sa na Subaru pýtajú aj ženy. Kedy bude pán Chvála test Levorku? Napíšu vám do mailu. Poznám Janu z Pezinka, ktorá je učiteľka, dochádza 3 km do roboty a keby tam náhodou nasnežilo, tak musí mať svoje Subaru XV. A práve v tomto je vzácnosť značky Subaru. Ona má svoje korene v rally, je synonymom nezastaviteľnosti a to chcú ľudia využiť aj vo svojom rodinnom živote. Akurát otázkou ostáva pri tomto aute, či tu ostalo niečo aj pre tých pravoverných, pre to srdce. Pre mňa je však nad objem dôležité, kde dám našu kolajnicu, pretože moji kolegovia ju nenávidia, ale ja mám slider rád a pre mňa, ako som ukazoval už aj pri iných autách, je to mierka šírky kufra. A v tomto nám Subaru obstálo na jednotku. A ešte taký zaujímavý detail, pozrite na tú nakladaciu hranu. Vizitka Subaru. Jednoducho všetko musí byť tip-top. Vidíte to, aj keď zavriete piaté dvere. Príjemnej jazde a jednoduchému ovládaniu stačí v podstate plne funkčný a v tomto prípade aj multifunkčný volant, ktorý tu má tlačidlá na preraďovanie alebo menenie prevodového pomeru. Jeho pravá časť je venovaná tempomatu a prepínaniu jazdných režimov, to znamená inteligentný, ktorý sa sám nejak prispôsobuje, a športový s takou ostrejšou krivkou, ostrejším nábehom. Pravá časť volantu, jednoduché ovládanie multimédií, zdvíhanie telefónu, skladanie, ovládanie stredového displeja. Takto sa mi to páči a dokonca to pridávanie alebo uberanie hlasitosti môže mať aj dvojakú funkciu. A to vybrať si takto zoznam skladieb, vylistovať. Jemu to vždy chvíľočku trvá, ale takto si prejdem skladby a stredným
nejakú potvrdím a zase po chvíľočke sa mi to vráti do ovládania hlasitosti. Jednoducho povedané, za to, ako môžem Subaru ovládať z volantu, mu dávam jednotku, ale za to, ako môžem Subaru Levorg ovládať volantom, mu dávam jednotku s hviezdičkou. Ten pocit medzi šoférom a prednou nápravou a riadením je tu neopakovateľný a verím, že toto auto bude baviť šoférovať bežného užívateľa, ktorý chodí len do práce, manželku, mladého človeka, starého a zároveň je to miesto, ktoré si užije aj milovník rýchlejšej jazdy, presnej stopy. Akurát na tomto type cesty musíte trošku po sebe v interiéri kričať, lebo je to Japonec a v japonských blatníkoch počujete všetky skálky. Ako náhle ste na hladkej ceste, tak tam ide Subaru ako maslo. Nepočujete motor. Je to možno aj zásluha lineartroniku, teda prevodovky, ktorá kontinuálne mení prevodový pomer a v podstate vždy tam dá tie aktuálne otáčky. Na pomery CVT-čiek je to perfektná prevodovka. Eur takáto sportka, lepšie vybavená, stojí vyše 29 tisíc, a čo, priplatiť si tam môžete akurát metalízu, ale to viete aj bezo mňa. Ja som tu o toho, aby som vám povedal svoje vlastné skúsenosti a odpozorované veci zo Subaru Levorg. Tak prvé, čo mi udrelo a čo nevidíte na internete, ako sú nízučko tie dvere. Teraz mám pocit, že otváram Subaru. Nie sú tu bezrámové okná, ale zároveň je tu aj to pekné, by som povedal, také staro-nemecké alebo staro-japonské tónované sklá, taká zelená a neviem, mne sa páči tento druh tónovania skiel. Je tu samozrejme aj pekný športový prach, to auto vyzerá parádne a vy tento prach svojimi nohavicami kvalitne vyleštíte. Za to musím pochváliť nastupovanie na zadné sedadlá, pretože dvere sa otvárajú pod relatívne širokým, veľkým uhlom. A ak vám to v ostatných testoch chýbalo, skomentujem aj sedenie vzadu. Nepáčilo sa mi, že tá predná sedačka je ešte na pomery Subaru vysoko, ale keby šla nižšie, tak si nemáte dať kde nohy. A keď som sa tu oprel prvýkrát, tak som spadol dozadu. Ale potom som našiel páčku, ktorou môžete meniť sklon operadla. Myslím si, že je to celkom zaujímavá vec. A pokiaľ ide o kombík, tak vzadu vás čaká kufor na úrovni o 3/4 na 3. No, 1445, čiže 1445 litrov potom, keď tu nemáte roletu a keď si takto sklopíte zadné operadlá z batožinového priestoru. Sú to koťuhy, tí Japonci, pretože oni nepovedia, aký to má základný objem. Radšej ten po sklopení sedačky.